Takže budeme si dnes batikovať tričko trošku netradičnou metodou, ako je zvyčajne, ako sa zvyčajne batikuje. Nebudeme to variť, ale budeme batikovať farbami na textil a na hodváb. Predtým, než začneme batikovať, je dobre si tričko trošku navlhčiť, aby nám tá farba dobre rozpíjala, aby sa pekne dostala do všetkých pokrčených miest. Začiatok batikovania je podobný ako klasického batikovania, kde sa musí textil variť, takže si pekne tričko omotáme špagátom. Budeme si ho dávať na akékoľvek miesta, ako to je jedno, ako chceme, aby sme dosiahli nejaký vzor na tom tričku. Lepšie je namotať menej vrstiev, lebo tá farba, keď by sme motali celé tričko, tá farba by sa nám nedostala na všetky miesta a nevyzeralo by to tak efektne. Nemusíme to veľmi silno zaťahovať, aby sa nám tá farba dostala trošku aj pod ten špagát, ale zase nie je úplne na voľno, aby sa tá farba nerozmývala pod tým špagátom. No teraz, keď tu máme všetko poviazané, tak začneme natierať farbou. Tričko som si trošku navlhčila, takže teraz je vlhké, ale aj po primaľovaní tričko nám bude trošku vysychať, tak si ho sem tam navlhčíme vodou. Používame farby na textil, tekuté, alebo na hodváb, tie sa mi osvedčili ešte viac, lebo sú trvanlivejšie a nesperú sa a nepúšťajú farbu pri praní. Čiže môžeme použiť tieto sprejové. Pekne do každého záhybu. Alebo môžeme natierať aj štetcom. Takým istým spôsobom sa dá batikovať aj hodváb alebo aj iný textil. Ale je dôležité, aby ten textil bol ideálne zo 100% bavlny alebo čo najväčší pomer bavlny k umelým vláknom. Výrobca odporúča 60% obsahu tej látky, aby bola bavlna, ale ja mám skúsenosť, že to je lepšie ešte, keď je to vyššie percento, lebo na umelé vlákna sa tá farba neprichytí dobre a potom sa nám pri praní môže vymyť.
Nemusí to byť tak dokonale všetko, každý jeden kúsok vymaľovaný. Alebo takto bude zaujímavejšie, keď sem tam necháme aj také kľakaté alebo biele miesta. To uvidíme potom, keď to rozbalíme. To bude pekné. Teraz to necháme postať. Tá farba sa nám ešte porozpíja, pozapíja do toho podkladu. A necháme to vyschnúť takmer do sucha, čo pri takej poviazanej bavlne trvá aj 24 hodín. Takže necháme to poriadne vyschnúť a na druhý deň si to porozvezujeme a zafixujeme. Ja tu mám taký už pootvar, ktorý som si pripravila vopred. Keď to máme už vyschnuté, toto je vyschnutá namaľovaná predloha, tak si odmotáme špagát. Tak to vyzerá po namaľovaní. A teraz si to zafixujeme žehlením na čo najvyššiu teplotu. Keď je to 100% bavlna, tak čo na najvyššiu teplotu. Ak by sme mali nejaký zmesový materiál, tak už tam treba trošku nižšiu teplotu a dlhšie žehlenie. Tak si to zažehlím čo najvyššou teplotou. Pomaličky, viackrát po jednom mieste, bez naparovania. To je len teraz prvýkrát, keď fixujeme farbu. Už potom, keď to budeme práť a nosiť, tak sa to dá žehliť klasickým spôsobom aj s naparovaním. No, po zažehlení už je tričko hotové na nosenie, dá sa práť aj v práčke, len je lepšie to prať na 40 stupňoch, aby nám tá farba pekne vydržala, pekne, aby boli pekné ostré farby. Ono vznesie aj vyššiu teplotu, ale ideálne na 40 stupňov. Takto sme farbili, keď sú trička svetlé, ideálne biele, alebo svetlo-žlté, proste svetlé pastelové farby takým spôsobom. Ale keby sme chceli zafarbiť nejaké tmavé tričko, napríklad toto bolo modré, tak postupujeme tak isto, že si so špagátom poviažeme tričko a nastriekame ho bielidlom. To bielidlo nesmie byť 100%, musí byť roztok, buď 1:1 alebo 2:1. A potom, keď zaúčinkuje to bielidlo, tak asi po pol hodinke, po hodinke môžeme začať maľovať takisto tými istými farbami na to vybielené miesto. Toto je tiež urobené bielidlom, ale tu už nie je dofarbované nič. To je len proste vyviazaná batika, nastriekaná bielidlom v pomere 2:1.
To znamená dva diely bielidla a jeden diel vody. A nič, iba to som to nechala iba tak vybieliť, vyschnúť. Netreba to dokonca ani fixovať žehlením, lebo my sme vlastne tu postupovali celkom inak. Odobrali sme ako keby tú farbu z toho trička. Môžem to vyviazať ako batiku, ale nemusím. Môžem si to len tak nejako pokrčiť. Akokoľvek. A keď budem striekať bielidlo z nejakého uhla, tak vlastne mi vybielí len tú vrchnú časť. A to je v podstate všetko, len budeme musieť počkať, kým nám trošku vybledne toto a máme hotovo.